Vitajte v sérii videí o stereotypoch v sociálnom poľnohospodárstve. Sociálne poľnohospodárstvo pomáha znevýhodneným ľuďom začleniť sa do spoločnosti prostredníctvom práce na farmách, ktoré nazývame sociálne farmy. Ale v sociálnom poľnohospodárstve sa stretávame s mnohými stereotypmi. Mnohé z nich sú nepravdivé. Postavme sa im a vyvráťme ich v našej sérii videí. Mnohí ľudia si myslia, že ľudia so špeciálnymi potrebami sú na farmách len preto, že za to niekto berie peniaze, prípadne preto, že sa snažia byť na farme izolovaní. Alebo že sa tam zdržiavajú, namiesto toho, aby tú istú činnosť vykonávali v ústave. Aká je však pravda? V skutočnosti môžu farmy ponúkať ideálne podmienky pre ľudí, ktorí potrebujú bezpečný priestor na prechod do bežného života, do komunity a spoločnosti. Môžu slúžiť ako medzistupeň pre dospievajúcich a pripraviť ich na realitu mimo inštitúcií. Sú jedinečným miestom pre ľudí so zdravotným postihnutím, ktorí si ťažko hľadajú miesto na život. Farmár si vyberá svojich ľudí. Pre poľnohospodárov je zamestnávanie znevýhodnených osôb väčšinou finančne náročná činnosť a robia to skôr z túžby pomôcť. Sociálna farmárka z našich prípadových štúdií by rada zamestnala ženy s malými deťmi a osoby so zdravotným znevýhodnením. Sama je rodičom a ako hovorí, vie, aký veľký problém je nájsť a udržať si prácu, ak potrebujete flexibilný pracovný čas kvôli deťom. Navyše, niektoré práce nemôžete vykonávať zo zdravotných dôvodov. Chápete, prečo je farma dobrým prostredím pre mladých ľudí, ktoré ich pripraví na život? Zamyslite sa nad tým a skúste nájsť miesto pre týchto ľudí aj na vašej farme. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Sledujte oficiálnu webovú stránku projektu SoFarm alebo naše ďalšie kanály, napríklad Facebook alebo LinkedIn. Tento obsah vznikol vďaka medzinárodnej spolupráci 6 odborných partnerov a je financovaný Európskou úniou.